Takže čaute od ďalšieho videa, dneska je to ďalšie video. A dneska tu máme také ako keby FIFA 17 novinky. Takže dneska tu máme taký článok, ktorý je v angličtine, ale ja sa ho pokúsim akože nejak preložiť a nejaké tie ako keby pointy z toho vyťahnuť a povedať vám tie také dôležité novinky. Takže ako nejdeme sa zdržiavať, ak sa vám bude niečo takéto páčiť a chcete akože viac takýchto noviniek a všetko a proste špekulácie z FIFA 17 a takéto veci, tak dajte like, budem za to veľmi rád. Môžete napísať do komentu, čo by ste radi vedeli, akože či tam niečo bude alebo tak. A keď tak, ak bude mať o tom nejaké informácie, môžem zodpovedať alebo povedať vo videu. No takže môžeme sa rovno asi na to vrhnúť, takže ja si to prečítam a potom vám vlastne poviem, čo asi z toho je také nejaké zaujímavé. Takže tu vlastne sa hovorí, že pravdepodobne ste videli FIFA 17 demo v akcii na EA Play E3 na Gamescome, akože, a bude to ešte aj na Gamescome. To je vlastne, kde si to mohli tí ľudia zahrať a vlastne na Gamescome to bude ešte z 17. do 21. augusta. No ale že dve otázky ešte stále ostávajú, že kedy vyjde to FIFA 17 demo a kedy bude akože možné stiahnuť to a aké tam budú vlastne tie features, čo to bude obsahovať. Takže tuto ešte, že vlastne, že tu je taká tá ako keby upgradenutá, alebo no vlastne updatenutá demo guide, alebo jak to povedať, proste demo guide, neviem, demo guide. Demo guide je a proste to je akože taký, no neviem, jak to preložiť proste demo guide a že vlastne tuto už to majú updatenuté v tomto článku a že majú akože viac informácií. Takže tuto môžeme rovno vidieť FIFA 17 demo, toto je oficiálna fotka. Takže ak ste videli hociakú inú fotku, tak je to fake. Toto je oficiálna fotka. FIFA 17 demo vyjde septembra 13. Septembra 13. To si zapamätajte. A budú tam týmy Bayern, bude tam Borussia Dortmund, bude tam Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Paris Saint-Germain, FC Barcelona, Real Madrid, Inter, Juventus a LA Galaxy a budete si môcť vyskúšať The Journey, to je vlastne ten nový mod, ktorý bude, ale len na nových konzoliach, takže PS4 a Xbox One a na PC-čku, takže Xbox 360 a PS3 tam to nebude, možno tam vôbec nebude The Journey, takže len proste pre tie najnovšie konzole to bude dostupné. Takže FIFA 17 demo, to môžeme vidieť aj proste aj fotky, takže bude to vlastne taká skúška z plnej hry. Je to vlastne dizajnované tak, aby to ukázalo používateľom, že aká bude tá plná hra. A bude to vlastne tie novinky a všetko, ten obsah bude vlastne limitovaný a to, čo urobíte v tej hre, napríklad v The Journey, tak sa vám to samozrejme neuloží a nepreloží sa vám to do plnej hry, takže vlastne to demo, to je ako samostatná hra, dá sa povedať, a vlastne čo tam dosiahnete, to sa vám neuloží a nepresunie sa vám to do celej hry, takže v celej hre musíte ako keby začínať odznova, ak viete, ako to myslím. Takže tuto môžeme vidieť, že septembra 13.2016 to bude. Tuto môžeme vidieť, že keď máte Xbox Live Gold, tak to vidie septembra 13. a ako v USA 7. 12. To si môžete samozrejme naštudovať. Dávam to aj do popisu, keby si to chce niekto ešte naštudovať. Potom, keď máte nejaký ten Xbox Live Series, sorry, ale ja sa v tom nevyznám, keďže nemám Xbox, tak budete môcť to hrať, ako myslím, demo 20. a 19. v USA. A potom na PlayStation 3 a PS4 to budete môcť hrať 13. septembra 2016 a o 8. ráno GMT. Toto nie je to náhodou, to je asi ten anglický čas, takže to je u nás 9 hodín ráno. Aha, dobre, to som dúfam dobre pochopil. A potom PlayStation 3 a 4 vlastne USA, tam to budú môcť hrať 9 p.m., takže to bude, no to majú, tam majú posun času, takže to bude možno takisto, ja neviem, ja sa v tom nevyznám proste. A potom na PC-čku to budete môcť hrať ten istý čas ako aj na PS3 a PS4. Tomu informáči, tu môžeme vidieť vlastne ďalšiu fotku, ako to bude vyzerať ten Journey, takže vidíte proste, tu to bude takto mať toho Alexa Huntera, tu budete mať ďalší zápas. How to install, takže na PC-čku sa to bude dať inštalovať cez Origin Store a v tej demo a beta akože sekcii a potom na Xbox One a Xbox 360 sa to bude dať cez nejaký ten Xbox Live Marketplace, takže to máte asi tam nejaký ten, no, ten shop proste, a na PS3 a PS4 sa to bude dať cez PSN Store, čiže teda PlayStation Network Store, tak.
No a tuto môžeme vlastne vidieť akože podobné, ako bude asi vyzerať to, tá veľkosť súboru, proste keď to budete sťahovať. Takže PS4 4,4 GB predpovedajú. Na PS3 v USA 1675, v Európskej únii 1706 a je to, neviem, to je Japanese, alebo neviem, neviem, akože sorry, ak sa milím, tak 1667. Takže vlastne náš z Európy zaujíma len toto, ale ja už PS3 nemám, ale mňa zaujíma hlavne toto, keďže mám PS4. Xbox One 4,6 giga, Xbox 360 v USA 1,7 a v tom JP 1,6 giga a PC 3,8. No a vlastne tu ešte píše, že vlastne mali by ste sa uistiť, aby ste mali dostatok miesta proste na svoje konzoly alebo PC, takže aby ste to potom mohli niečo stiahnuť. Takže tu bude v tom vlastne ten nový story mod, The Journey, takže to bude vlastne limitovaná The Journey vo FIFA 17, ako môžete vidieť exkluzívne pre Xbox One, PS4 a PC. Vlastne vy sa snažíte ako keby zdokonalovať sa ako Alex Hunter, takže nebudete hrať za nikoho iného, len tento Alex Hunter a budete si môcť vybrať za hociaký klub ako Barclays Premier League, takže BPL, takže Manchester United, Liverpool a teda. Ale ja akože ja si myslím, že oni v deme si že si budete môcť vybrať len dajme tomu 4 týmy, takže napríklad dajme tomu Chelsea, Manchester United, Liverpool a Manchester City, hej, ale to som len trepol, akože ja si myslím, že niečo také urobia, že nie celý, akože nebudete si môcť vybrať celý. A demo verzia bude vlastne limitovaná a EA bude akože vytvoriť tú limitovanú verziu tak, aby to nebolo vlastne nudné po 15 minútach a aby ste akože nemohli ako postúpiť veľmi ďaleko, aby vás to vlastne namotalo na tú plnú hru, aby ste si to zahrali. Takže je to vlastne ten taký taster, ako taká tá ochutnávka do tej celej hry. Potom tu máme teda kick-off, takže výkop, ako proste normálny zápas, len tak, for fun. A bude to tam samozrejme. A tuto sú vlastne tie, ako keby tie features, takže budete si môcť vybrať, no bude to vlastne, že 8 minút, takže 4-minútové ako polčasy. Takže 8 minút bude trvať zápas približne. Potom budete môcť hrať single player, alebo ako against and friend, takže akože proti kamarátovi, ale musíte mať akože samozrejme ovládač, že nebude to online. No a potom čisté počasie, ako prší, alebo proste, bude sa akože, alebo sa bude dať ešte ako meniť tie počasové, ako proste, no viete, tie efekty, alebo jak to pre, takže môže sa z toho, z ničoho, nič sa môže začať rozpršať. A je to vlastne kvôli tomu novému Frostbite Engine. Takže tu si môžete vybrať ako obtiažnosť, takže amatér, semi-pro, professional, World Class, Legendary alebo Ultimate. Takže a time môžete si vybrať buď akože samozrejme buď akože deň alebo noc. Takže menu options, takže ako to je vlastne keď budete môcť, akože keď už idete do zápasu, čo si môžete ako vybrať. Takže môžete samozrejme play match, hej, toto vidíte. Team management, takže si môžete upraviť svoj team. Game settings, takže tu môžete upravovať proste to čo som vám práve čítal tu. A ešte controller settings, takže kebyže sa vám ako, kebyže si chcete prenastaviť ovládač a potom select size, kebyže si chcete akože vymeniť strany, keď hráte s kamarátom, akože napríklad ja chcem hrať za PSG, ale som sa nechcel dať do Manchester United, tak sa môžete ako prehodiť. Tuto vlastne môžete vidieť aj nejaké tie ratingy, ako oficiálne z FIFA 17, lenže akože nie sú to potvrdené ratingy a môžu sa zmeniť, takže ako len si tak pozrieme, hej. Pereira 69, Depay 79, Young 79, Herrera 81, Decha 87, to som ho aj toľko typol. Pozrieme si tiež, čo som typoval. Rooney 85, to som dobre typol, podľa tohto. Potom ešte je tu niekto, koho som typoval. Aha, vlastne Ibru, ale ten tam není, bohužiaľ. Mkhitaryana, no. Už som to zase zabudol, s nimi písali, ako to mám vysloviť, ale Sorač, neviem to vyslovať zase. A potom ešte jeden hráč tam bol, ale som zabudol. A to bol asi tiež prestup, ale nie som si istý, koho som tam dal. Dobre, ale nevadí proste. No a tuto sú vlastne ešte týmy, že ktoré ako budú mať vlastne útok, ale môže sa to zmeniť, hej. Takže toto všetko sa môže zmeniť. Takže bude to 5 hviezdičkový, nejdem to všetko čítať, môžete si to pozrieť. Borussia Dortmund tiež 5 hviezdičkový, Chelsea tiež, Liverpool 4,5, Manchester City 5, Real Madrid 5, Inter Milan 4,5, 5, ale LA Galaxy 3,5 a
FC Barcelona 5, ale ešte to není ani vôbec akože, akože potvrdené, lebo tam nemali to skade zohnať, akože nebol žiadna akože taká tá leaked footage, nebola proste žiadne uniknuté zábery z toho. Takže stadion, takže bude tam vlastne štadion z Old Trafford, takže Manchester United štadion, a bude tam ešte možno Juventus štadion, ale není to potvrdené, ale EA vlastne uzavrela ako zmluvu s Juventusom, takže je to veľmi akože pravdepodobné, že to bude v tom. Potom referee Viac, Šlau, Bondar, Čuk. A potom vlastne budete si môcť vybrať buď ako domáci dres, alebo hostujúci. Takže žiadny tretí akože tam nebude v demo. A pozrite sa, toto je proste. Budete si môcť celebrovať s dubom, tío. Normálne dub proste. Ak neviete, čo to je dub, tak robíte veľkú chybu. Proste toto je dub proste. Keď akože náhodou neviete, čo je dub, tak si to proste dajte do Google alebo tak. Proste proste to bude úplne mega. Ja už vidím, ako to budú hre proste kritizovať a všetko, že proste všetci budú háčať kvôli tomu ovládať, že to bude. To už vidím. No a to je vlastne tak všetko, takže článok máte v popise. Takže najnovšie novinky sú k tomu, takže vlastne už vieme oficiálnu fotku z dema, aj oficiálny dátum vydania a vieme, že tu bude nová celebrácia. Takže to je asi tak všetko. Takže ak sa vám video páčilo a chcete viac takýchto noviniek, tak dajte like. Ak dáme, dajme tomu 25 lajkov, tak ešte určite nejakú tú epizódu urobím. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie dislike. Potešujem pozitívny komentár a ak ste tu noví, môžete zanechať odber. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.